Čaute. Došiel som ešte na takú vec, že na toto môžete pripojiť také tyčinky, napríklad z nejakých obchodov, takéto, nejaké, vidíte u doktora. A dneska si spravíme z nich stojan na tento fén. Takže budete potrebovať nožnice. Takto to musíme preseknúť. Sme to mohli potom nalepiť na tieto spodné. Presekneme to. Tak. Teraz to nalepíme na tieto. Takto. Potom to nalepíme na to. Takže takto spravíme. Nalepíme jednu. Tak. Nie, nepadaj. Dobre, a teraz nalepíme druhú. Ona spadla. Nie, nie. Záchrana. Dobre. Takto. Dobre, stojí to. Toto nerobte, bude to bolieť. Takto to vysušujem ja, lebo mňa to až tak nebolí, ale vy to nerobte určite. Takto a teraz to nalepíme na toto. No asi najlepší nápad by bol, že tieto káble sme tam asi pripojili, lebo takto, dobre. Takto spravím. Jeden kábel. Au. Vidíte, prečo to nemáte robiť, lebo to potom sa vám prilepí na kožu a bude to ešte horšie. Dobre. Teraz dáme to na toto druhé a nalepíme to tu. Takto by to malo vyzerať. Trošku sa s tým pohrajte, aby to nebolo také, že jedna je vyššia a druhá je vyššia. A môžete ešte, viete čo pridať? Takto spravíte a necháte to vyschnúť a to bude také, že nebude sa toto šmýkať. Dobre. A teraz počkáme, kým sa to vysuší a potom vám ukážem, že jak to. Takže už máme tie nožičky spravené. Ako vidíte, už sa to až tak nešmýka. Len tento kabel to tak zdvíha, lebo není na to najlepší. Takže môžeme to vyskúšať teraz a spadlo mi to kvôli tomu káblu. Či to budem držať? Vidíte, funguje to. Že takto si môžete spraviť držiak na tento fén. Čaute a nezabudnite dať like a subscribe.